Čo sa mu stalo? Čo tu robíte, Tommy? On nedýcha. Môže vám nejako pomôcť, prosím? Promiňte, neste tu. Ste mimo signál. Leží tam jak mŕtva, je celá pozvracená, nevieme, čo máme robiť. Dýchanie spontánne dostatočné. Čierna. Kapiláry návlad menej ako 2 sekundy. Co máme, břicho? Áno. Halo? Ožracia. Milá oblasť. Poďte. Ne. Počkajte. Resuscitujeme dieťa, zahájim resuscitáciu. Počúvajte, čo vám hovorí defibrilátor. Čo vám hovorí? On vám bude hovoriť, čo robí. Po ročnej pauze sú tu znovu záchranárske Vianoce. Od momentu, kedy v Poprade zvíťazili zástupcovia Košickej záchranky v kategórii posádok rýchlej zdravotníckej pomoci, sa vrcholné podujatie záchranárov presťahovalo do metropoly Východu. Práve Košickej záchranke tak pripadla česť a povinnosť pripraviť najnáročnejšie záchranárske podujatie svojho druhu u nás. Záchrana 2013 je najväčšie a najprestížnejšie záchranárske podujatie na Slovensku. Všeobecne od všetkých záchranárov očakávam úžasný kolektívny spôsob tímovej práce v záchrannej zdravotnej službe, ktorá je nepostradateľnou podmienkou správneho zásahu. 22. ročník záchrany však prináša poprvýkrát aj jednu významnú inováciu. Národná súťaž operátorov záchrannej zdravotnej služby je prvýkrát v histórii slovenského záchranárstva. A prvýkrát si zmerali sily operátori záchrannej zdravotnej služby. Práca operátorov tesňovej linky sa nedá prirovnať k žiadnemu inému zamestnaniu alebo povolaniu na svete. Tie situácie, ktoré sú pripravené pre operátorov, sú veľmi špecifické, pretože to je skutočne jedinečná úloha. Rok 2013 tak znamená štart novej tradície v súlade s tou zaužívanou. Rivalita je veľká, pretože prihlásilo sa 26 posádok záchrannej zdravotnej služby. Sú to súťažiaci zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Na záchranu 2013 jedeme s cílem nesklamat sami sebe, předvést výkon takovej, aby jsme byli sami ze sebou spokojení. My víme, že Slováci jsou nadupaní, takže určitě stojíme nohama na zemi a nechtěli bychom skončit na posledním místě, ale chtěli bychom se umístit nějak rozumně. Záchranári aj operátori budú určite prekvapení situáciami, pretože v sebe obsahujú nejaký zádrhel, nejakú pascu, nejakú fintu, ktoré boli pripravené životom v minulosti, takže tie finty tam nedodávame my. To je skutočnosť. Pri reálnych zásahoch sa podobne náročné výjazdy vyskytujú ojedinele. V silnej konkurencii otestujú svoje schopnosti aj posádky Košickej záchranky v rámci vlastnej internej súťaže Modrá hviezda. Vlastne je to vyvrcholenie internej súťaže Košickej záchranky, ktorá takouto formou praktizuje preskúšanie záchranárov. Často aj pri skutočných výjazdoch je to o tom, že zadanie je jedna vec a na mieste reál je trochu iný. A treba sa vedieť rýchlo adaptovať na situáciu, ktorá vzniká. Čiže obava a trema tam je taká zdravá vždycky. Pri preberaní šifrovaných itinerárov sa môžu posádky len domnievať, čo ich od rána bude v 4 okruhoch a dokopy v 12 súťažných úlohách čakať. Nepôjde o žiadny bezvýznamný tréning. Každý poskytovateľ záchrannej zdravotnej služby poslal, dá sa povedať, tých najlepších alebo najkvalitnejších. A vlastne tieto v úvozovkách hviezdy posúvajú tú kvalitu záchrannej služby vyššie a vyššie. Aby víťazný tím mohol zdvihnúť pohár nad hlavou, musí splniť niekoľko podmienok, ale tá hlavná je, že musí profesionálne zvládnuť všetky úlohy, ktoré sa mu postavia do cesty. V mene všetkých rozhodcov a asistentov sľubujem, že na záchrane 2013 splníme nám uložené úlohy so všetkou nestrannosťou, s úctou k pravidlám a verný zásadám fair play. V mene všetkých súťažiacich sľubujem, že vystúpime na súťaži Záchrana 2013 ako čestní súperi, rešpektujúci pravidlá súťaže, ktoré ju riadia,
za prestíž súťaže v rytierskom duchu pre slávu záchranárstva a česť našich družstiev. Ostáva len niekoľko hodín. Potom už len spustená časomiera, GPS koordináty a na každom zo stanovíšť prekvapenie. Od 6. hodiny rannej sa prvé posádky dostávajú na štart. Nechýbajú povinné kontroly a Košice s priľahlým okolím zaplavujú záchranárske vozidlá. Do 17. hodiny musia všetci stihnúť 3 náročné okruhy s 9 úlohami, čo bude nesmierne vyčerpávajúce. A po nich príde to najnáročnejšie, 3 zložité nočné prípady. Od úvodu organizátori posádky vonkoncom nešetria. Na železnici v okrajovej časti Košíc došlo k nehode. Vlaková súprava zachytila dieťa. Táto úloha má krycí názov Anička. Je to vážny stav, kedy 2 maloleté deti prebiehali popred idúci vlak, kým jednému sa to podarilo, to druhé malé dieťa bolo zachytené vlakovou súpravou v ťažkom bezvedomí a úraze hlavy a vlastne jednej strany tela. Dobrý deň, záchranná zdravotná služba. Čo sa stalo? Vy ste asi na meste. Priestor je zabezpečený. Priestor je zabezpečený. Ľudia môžete. Proti pohybu, všetko môžete kľudne. Haló, ako sa volá? Pacient nereaguje na... Tomáš sa volá. Tomáš! Podnet. Áno. Analgický podnet, iba decerebračný pohyb končatín. Krčivo dýcha. Krčivo. Koľko dýchov? 25. 25 krčivo. Dýchanie počuť oboj strane. Počuť? Počuť oboj strane. Trošku vpravo slabšie. Ešte pôjdeme, ešte dnes sa pohne ten vlak. Ponáhľame sa do práce. A vy ste? Toto bude asi do zajtra, ten vlak nepôjde. Ľudia veľmi radi komentujú našu prácu. No a ešte sme im to trošku skomplikovali tým, že okrem toho, že to je stresujúci prvok u samotné dieťa ako pacient pre nás, tak v 5. minúte pribieha na scénu matka. Bože, čo tu robíte? Čo ste mi spravili so synom? Na 3, tu poďme vedúceho. 2, 3. Čo to robíte mu? Čo sa mu stalo? Dobre, vás dvoch, chalani, poprosím vás, rodičov zoberte. Čo sa mu stalo? Čo to robíte? Tomi! Políciu tu nemáme na mieste. Prosím ťa. Na ceste? Čiže dýchanie. Už skúšame. On nedýcha. Nedýcha. Praždivo. Hasič, poprosím vás, zoberiete pani. Neštuchajte do mňa. Pani, poďte, oni vám... Nemusím Pani, byť. oni vám pomôžu, poďte. Nechajte. Uvidíte, pomôžu im, poďte. Tí ľudia musia zvládať svoj emočný stres a ten už dostatočne preverí ich schopnosti vlastne nevybočiť alebo správne aplikovať naučené postupy pri takomto polytraumatizovanom pacientovi. Štipec naložený, saturácia 89, plik otvorený, teče 9 litrov, macka naložená. Nenechávaj ma. Čo mi robíš? Písak 500. Tečie fyziolog, žila pichnutá, fyziolog tečie. Jedného pána poprosím, podržite nám infúziu. Hej. Prúdom, pred tlakom. Iba ho meráte a ani ho neošetríte. Ruku nemá zlomenú? Sú tam slabé miesta, tak môžem povedať, že nie je to naplno na 100%, ale práve o tom to je, aby sme si povedali tie slabé miesta. Samotné dieťa ako pacient, ako som už spomínal, je pre nás veľmi veľký stresový prvok. Pacient nám prežil. Myslím si, že sme mu pomohli. Všetky pocity po vyhodnotení. Táto posádka bola jedna z tých lepších. To, že je súťaž záchrana výberom mimoriadne zložitých úloh, dokumentuje aj nasledujúci prípad. V tejto škole vo Valalíkoch sme pripravili úlohu sestrička. Je troška komplikovaná, situovaná do prostredia ordinácie ambulantného lekára, kde sestrička podá na príkaz lekára liek. Zavolajte záchranná služba. Vy to by človek mohol aj zhovoriť, ja som to stopovala. Sestrička, netreba kričať, moja, netreba kričať. Prosím vás, ale veď, ale pozrite sa, ako vyzerá, Pane Bože, čo s ním bude? No, on prišiel, veď to je môj
pacient, teda náš pacient z našej ordinácie. Povedzte, prečo no a on prišiel, že sa mu zle dýcha, ale on sem stále chodí, že sa mu zle dýcha. No a volám doktorovi. Pán doktor, zase sa mu zle dýcha a pán doktor, Beťka, podajte to, čo zvyčajne. Dobre, pán doktor, no tak som mu podala. Niektorých sa mi podarí dosť dobre rozštelovať, takže oni sa potom úplne strácajú koncentráciu a čím viac vidím na nich, že sú schopní manipulácie, tým viac ich zneisťujem. 100 mg dostal hydrokortizón, muskulárne a potom normálne v pohode. No lebo má astmu. Povedzte, prečo k vám chodí ten pacient? Na čo je liečený? No veď tu máte správu, tu máte všetky diagnózy. Na srdce, astmu má, žily na nohách má zle. No ale pozrite, ako vyzerá, to tak nikdy predtým nevyzerá. Fyzio, tu je. Prosím vás, prečo tak čudne? Vždycky mu tá liečba zabrala a teraz, že Ukludnite sa. No veď, ale keď umre, a čo bude? Ja pôjdem do basy, alebo vy pôjdete do basy. Pán doktor je na golfe. Počkajte, ja mu zavolám. Pán doktor, dobrý deň, už sú tu, tak ako ste mi povedali. Ja som tie lieky podala, nepomohlo. No a teraz došli oni. Majú tu vyťahnutý dajaký mech, dýchajú do ňoho, EKG chcú točiť, ale ono sa to nelepší, pán doktor. No nelepší sa to. No ja viem, že vy nemôžete prísť, ale oni sú tá úsporná bez doktora. Hneď vedľa je ale podobný cirkus pripravený aj pre posádky s lekárom a organizátori si aj tu dali mimoriadne záležať na výbere figuranta. Sestrička každému jednému, alebo každej jednej tej posádke sestrička robí zle svojím spôsobom a vlastne a na druhej strane aj pomáha, lebo snaží sa im napovedať tým vlastne, že tam došlo k podaniu tej injekcie, aj keď zlým liekom. Nemusíte plakať. Skúste nám říct, co se stalo, dobře? A na co se léčil? Ona, čo sa liečil, on má už aj porážku, ja sa bojím. Nemáme tu jeho kartu, však sme v ambulanci. Máme aj kartu, mám jasne, jasne. Ste si trošku švihla. Môžem vám nejako pomôcť, prosím? Albert. Viete čo? Strašne ťažko je ten astmatik. Nejčastější mýlkou bylo pak, že pacient má 5 až 6 dechů za minutu, takže jsme měli začít s podpůrnou ventilací za pomocí křísícího vaku nebo případně zajistit dýchací cesty, ale to tam poměrně často chybí. Máte anatomické ruky, prsty, dýchanie, saturácia. Saturace no furt je modrý. 82. Teď už niečo urobte s ním. Veď máte voláky, tak voláčo dajte. Sestrička, keď pacient vám došla na ambulancie, nestažila sa. No, že sa mu zle dýcha. Dusí sa, to nehovorí. Nedusí, že sa mu zle dýcha. Kedy má naposledy astmatický zápach? No tam máte správu, čo ja viem, kedy nie tú druhú, tam posledné ošetrenie. Dobre, a aké lieky bere na astmu? Tuto to máte aj napísané, na astmu berie Seredite, Verodual, Eufilín. Je stabilizovaný, tak akože má napichnutú žalu, má spravený EKG, konzultujeme lekára. Tak volejte na dispečínku, já jsem lékař z dispečínku. Dobrý den, záchranná služba. Pán doktor, sme u pacienta. Ano, sestřičko, promiňte, neste. Haló, voláme, ešte raz volám cez vysielač. Ste mimo signál. Na EKG pozorujeme zmeny a pravdepodobne sú to ST elevácie, takže podľa toho ideme ďalší stav pacienta riešiť. Myslíte, že ho porazilo? Nie, sestrička, neporazil. V reálnych zásahoch bývajú aj takéto hysterické postavy. Je to troška vedené až do extrému, ale mojou úlohou je ich vyviesť z rovnováhy a troška ich ovplyvniť. A ja by som ho zobrala na ARO, stabilizovať stav, až potom kardiocentrum. 5 minut máte ještě. U téhle posádky, já věřím, to je taky jedna z poměrně častých chyb, že se posádka fixuje na určitou diagnózu, kterou si prvoplánovitě zvolí a potom už nepřemýšlí o zbytku. Pozrite,
Pán, počujeme sa? Počujete ma? Počujeme sa? Otvorte ústa, vypláste mi jazyk. Ukážte, nič nemáte v ústach. Dobre, dobre sa vám dýcha. Dobre sa vám dýcha. Ako sa máte? Poviete mi niečo? Ako sa môže mať vekol modrý a dustil sa masa dobre. Končíme. Ďakujeme. Posádka s lekárom ešte stále má čas a šancu prísť na príčinu zdravotných komplikácií pacienta v ambulancii. Podmienky alebo situácia ukáže, že či tie chytáky, ktoré sme pripravili v jednotlivých súťažiach, boli ozaj chytákmi a či sa dali nachytať a či v tú chvíľu vedeli zúročiť tie svoje skúsenosti z minula. On je opäť studený už. A ja som mu aj spieval, že už ma opustili, všetky moje sily. Už na mňa dávajú, 2 kubíky hliny. Krk bez deformy, bez podkožního emfyzému, bez čeho? Rovník jako tak je stabilní. Všetko som urobila, čo povedal doktor. Dobre, glykemia 12,1. Jak je posádka veľmi všímavá, tak sa dopočuje opakovanie, teda im opakuje vetu: podala som na príkaz lekára inekciu. Ak sú zvedaví v posádke, akú inekciu, majú možnosť nájsť krabičku, teda ampulku, a podľa ampulky už zistia, že tam došlo k zámene liekov. A dneska ste mu stihla něco podat? Ja som mi dala, lebo ja som volala, že zase došiel, lebo on sa... Viete, čo on robí teraz? Dobrá, co ste mu podala, prosím? Ten hydrokortizón, čo mi niekto kázal, však viete, 100. Už ste mu 100 podala? Aha, on povedal, že 100, tak ja som mu to podala, no. A bol to určite hydrokortizón, kde máte tú ampulu? Ukážte nám mapu. Viete čo, ja som to vyhodila tam do koša, ale však... Je to sukcinil. A vy si jak jmenujete priezviskom Premodrá? No to jste teda vymysleli. Doufejme, že trošku se zadařilo, že jsme na to došli v časovém intervalu. Většinou nemáme sestřičky, co mýlí léky. Většinou máme také rudovanější, no. Snahou organizátorov ale nebolo súťažiacich hneď v úvode vyčerpať zložitými prípadmi. Úloha Tarzan je z iného súdka, hoci aj tam mnohí čakali komplikácie s pacientmi. Posádku čaká viac menej taká, by som povedal, trochu relaxačná disciplína. Zatiaľ není pre nich problém, takže dúfam, že aj nebude. Aha, tak to nejpá, že budeme někoho zachraňovat. Možná sami sebe, nebo nás pak někdo. Pacient bude asi někde na telanové dráze. Žádný pacient. Žádný pacient není. Musíme mít. Hodně štěstí. Zdanlivá zábava, ale podobné lanové dráhy vedia častokrát aj prekvapiť. Na oko detská zábavka nemusí sedieť každému a navyše výsledný čas celej posádky znamená body do celkového skóre. Super, bylo to úžasný. Super čas. Jo, tak dobré. To já jsem tam touto řechtela, to jsem mohla trošku přidat. Jsi to užila. Sme pripravení na všetko, neviem, či konkrétne na túto úlohu, lebo nevieme, čo nás čaká. V tejto úlohe sa jedná vlastne o operátorskú úlohu. Ide o to, že posádky sa vžijú do úlohy operátora operačného strediska záchrannej služby a prijímajú vlastne tiesňový hovor. Našou úlohou je prijať tiesňový hovor, vyhodnotiť ho a realizovať na ňo výzvu, to znamená vyslať záchranné zložky, aké uznáte za vhodné, aké potrebujete. Jeden bude komunikovať na tiesňovej linke ako call-taker a ten druhý bude dispečer, bude vysielať záchranné zložky. Aha. Ide o pacientku, ktorá vlastne sa poháda s rodičmi a uzamkne sa do kúpeľne a tam dôjde k otrave oxidom uholnatým. Dobrý deň, operačné stredisko.
rýchlo pošlite záchranku odpadla v kúpeľni. A kto vám odpadol v kúpeľni? Dcera. A viete mi povedať, koľko má dcera rokov? 15. 15 rokov. A čo robila predtým, než odpadla? Hádali sme sa s ňou, kričali sme po sebe. Ona sa potom veľmi rozplakala a zavrela sa v kúpeľni. Dobre, vy sa viete k dcere dostať teraz do kúpeľne? Ste pri nej? Áno, manžel už násilím otvoril dvere. Čo robí? Leží tam jak mŕtva, je celá pozvracaná. Nevieme, čo máme robiť. Pekne sa ku nej sklonte a priložte ucho k jej ústám a počúvajte, či dýcha. Áno, dýcha. Nekrváca niekde? Nevidím, aby sa poranila. Ostaňte mi na linke, budeme ešte spolu komunikovať. Medzi tým ja idem zavolať druhému kolegovi, aby vám poslal sanitku, dobre? Nejaké poranenia? Nemá, neudávajú. No, myslím si, že niektoré posádky aj majú celkom jasno v tom, keďže niektorí záchranári aj robia na operačnom stredisku, takže vedia, o čom to je práca, o čom je táto práca. A možno najhoršie je na tom, je to vlastne práca po telefóne, čiže vlastne hodnotia sa len informácie, ktoré sa získajú po telefóne. Nikdy som sa s takouto úlohou nestretol a ako sme to zvládli, budeme musieť posúdiť rozhodcovia. Ale myslím, že nám to celkom šlo. Aj kolega bol fakt dobrý. Počúvam. Dobrý deň, operačné, vysielame vás na záchod na adresu trieda SMP 92 Košice. Menovka je Marcinová. Ale stále vám nereaguje, keď s ňou zatrasiete alebo ju uštipnete, tak... Trošku sa pomrvila, ale znova zaspala. Vôbec s nami nerozpráva. Zo všetkého najdôležitejšie je otázka vedomia a dýchania. Pokiaľ sa dostanú k dýchaniu a zistia, že pacient nedýchá, tak automaticky sa prechádza na kardiopulmálnu resuscitáciu a to je vlastne možno taká výhra pre tú posádku, lebo spravili najviac pre toho pacienta. Práve došla záchranka. Už sú tu. Dobre, tak im skúste odovzdať všetky informácie, ktoré viete. Áno, ďakujem. Ďakujem zatiaľ, určite. Ďakujeme pekne. Všetko. No, urobil som všetko, čo som vedel a ako som vedel. Ako som najlepšie vedel. Ale späť k životohrozujúcim stavom priamo pred očami záchranárov. V prvom rade je dôležité dôkladné vyšetrenie pacienta, jednak získanie všetkých informácií. Pani má pri sebe v kabelke správu, ktorú je dôležité, aby našli, nie všetky posádky túto správu hľadali. Čo sa stalo, mi povedzte? Neviem vám povedať. Predtým, keď som išiel okolo, videl som, že s niekým tu stála a keď som sa vracal späť, tak už tu nikto nebol a videl som ju takto na zemi. Volal som na záchranku, ale to ostalo to takto. Na logický podnet reaguje? Áno. Dobre, nechávam u vás v rukách, chlapci, majte sa. Počkajte tu, áno, tu buďte pri nás, áno? Zápon hlavy, dýchová frekvencia. Dýchová frekvencia 16. Dobre. Počkajte, tu buďte s nami, poďte tu. Tu si poďte sadnúť. Púšte sa. Opatrne, s hlavou. Točíme si, pomaličky. Dobre. Poprosím ťa, zmeraj tlak, puls, saturáciu, glykémiu a telesnú teplotu. Saturácia 94, pulzovo 107, puls pravidelný, matný. Tlakovo 145 na 100. Robíme 12-vodové EKG. Poprosím vás nalepiť presne na hrudník. Dobre? Národník. C1, štvrté medzirebrie parastrálne vpravo, C2, štvrté medzirebrie parastrálne vľavo. Počujete ma, slečné? Áno, čo sa stalo? Verbálny kontakt 1 bod. Dobre. Otváranie očí žiadne. 4 body. Dobre. Po chvíli pribehne syn, ktorý samozrejme je veľmi vystresovaný a svojím správaním spôsobuje aj tým posádkam stres. Je dôležité, aby sa jeho dôkladne popýtali na všetky náležitosti ohľadom jej zdravotného stavu. Mami, vy ju poznáte, poďte tu vedľa mňa, poďte tu vedľa mňa. Čo sa jej stalo, prosím? Ona sa na niečo lieči? Áno, lieči sa. Na čo sa lieči? Na vysoký krvný tlak a má nádor krvi. Čo má ešte? Nádor krvi. Nádor krvi? Či leukemiu má? Neviem, jak sa to volá odborne. Je to dosť náročné, aby som nepoplietla záchranárov, aby som ich priamo naviedla na tú diagnózu, ktorú mali oni diagnostikovať. No ale teda sa to dá to zabrať dosť. Užíva nejaké lieky? Áno, užíva. Čo užíva, im povedzte? Neviem vám povedať, ale tuším, že má to niekde pri sebe. Pozrieme sa tam.
Na bok, na bok. Je zle, čo sa s ním deje? Vracia na bok, dáme ju. Budeme nechať tak na boku, nejak pekne. Čo s ním je teraz? Prečo ju napína vlastne? Počkajte chvíľočku. Dobre. Čo je s ňou? Vidíte, hovorím vám, že je zle. Ako sa cítite teraz? Hovorím vám, že je zle, prosím vás, pomôžte jej. Pani slečna, dýcha stále, áno? Dýcha. Máme rovnú čiaru? Áno, a pred asi stoliou ste mal tento rytmus. Čo sa teraz deje? Je niečo zlé? Pomôžte jej, prosím vás. KPR-ku. Tie rytmy sa zrazu menili, čiže tam treba rýchlo reagovať na ten rytmus. Pomôžete? Čo idete podávať? Rôzne kordarom, kde sme podali. V akej dávke? Tam 1 krát 5 mg na kilo. Ale to je pri KPR-ke, čiže 151 dajte, prosím vás, niečo podajte, aby je bolo lepšie. Okrem toho chcete podávať ešte nejaké lieky? Nevidíte to? Zatiaľ nie. Neupravila sa krivka po podaní. Nevládne tu, prosím vás, niečo dajte, veď som odišiel, nebola v takomto katastrofálnom stave, dajte ju do poriadku. Sledujte, či to klapka. Dobre, podáme jednu ampulku Torekanu. Mami, počujeme sa? Konzultovali sme to s našim lekárom. Tak konzultujte to. Dobre, máme pacientku, skolabovala v Alparku. Pacientka sa je liečená na vysoký krvný tlak, má leukémiu. Aký má teraz? Ale váš kolega nevie, čo má robiť? 120 na 80. Pri vedomí je? 138 pulzov. Teraz otvára oči, teraz áno, už je pri vedomí. Má pacientka puls? Má. Komorovú tachykardiu má? Áno. Teraz je už bude lepšie. Puls máme, matný? Máme matný. Niečo sme zvládli, niečo menej sme zvládli. Snad to bude na ďalší úvod lepšie. V podstate by ma zachránili, ale nedodržali to priamo tú diagnostiku, ktorú mali. Nebola tá anamnéza kompletná. Kam by ste transformovali? Do kardiocentra. Táto posádka niektoré symptómy zdiagnostikovala veľmi dobre. Dalo by sa povedať, že táto posádka sa pohybovala niekde v strede tej kvalitatívnej škály posádok, ktoré dnes hodnotíme. Chodíme na prípady, ktoré sú všetky odlišné. Nikdy sa nedá nasimulovať situácia, ktorá by bola rovnaká. Každý jeden prípad je rôzny, úplne rôzny. Takže je veľmi dôležité, aby aj títo naši záchranári vedeli improvizovať, aby vedeli si pomôcť, aby sa vedeli poradiť, aby nespanikárili. Úloha ako vyšitá na vytváranie paníky čakala posádky mimo mesta. Hromadné nešťastie je to, čo záchranári nepočúvajú v spojení s operačným strediskom Radi. Pointou tejto súťažnej úlohy je jasný nepomer pacientov versus zasahujúca posádka. Jedná sa o štandardnú nehodu s hromadným postihnutím osôb. Na rally pretekoch vyletelo súťažné auto medzi divákov. Na mieste prvú pomoc podali členovia Červeného kríža. Dobrý deň, čo sa tu stalo? Robíme. Auto narazilo do davu ľudí. Máme 6 zranených. 6 zranených máme, hej? Všetko ste prešli, 6 zranených tu je, hej? Áno, snažili sme sa to potriedili sme aj primárne ošetrenia. Dobre. Jaký druh zranení? Treba to obhliadnúť ešte narýchlo, nemali sme veľmi čas. Čaká ich komunikácia, ktorú denne vykonávajú pri svojej službe, vlastne komunikácia cez rádio, kde sa vlastne spoja s krajským operačným strediskom. Tí chudíci niekam zorganizovať všetky. Cezar 900 sme na mieste udalostí, máme tu 6 zranených, stredne až ťažko zranených. Ďalšie informácie podáme. Posielate nám ještě nějakou RZ posádku? Príjem. Můžu vás poprosit všechny chodící vzít a odvézt třeba tady někde kousek od auta? Všichni, co můžou chodit. Budeme potřebovat určitě 4 RZ a nějakou leteckou upresku. Tu ani sa nejedná tak o terapiu, skôr o samotný manažment celej situácie. Plus vyžiadanie ďalších podporných síl a prostriedkov. Nedýchá. Bezpulzová elektrická aktivita. Glasgowské 3. 3, nic. Čierna. Úlohou súťažnej posádky je sústrediť na jedno miesto, určiť správnu prioritu, poprípade správnu bazálnu terapiu, tú prvotnú terapiu a zabezpečiť odsunový prostriedok, definitívny odsunový prostriedok a správne smerovanie pacienta. Dýchanie spontánne dostatočné. Kapilárny návlad menej ako 2 sekundy. Periféria arterie radialis hmatný, frekvencia 100.
Izokorické v poriadku, fotoreakcia, korneálny prítomný. Intubace, ventilace. Takže sterilně krytý, zafixovaný buď vakuovkama nebo kramerkama, jo? Noha vás bolí. Noha bolí, hej? Dýchá se dobře? Chcete folie nebo něco? Rudofolie, tady asi bychom Frekvencia potřebovali. 20, kapilárny návrat viac ako 2 sekundy. Pulzácie na periférii hmatné, 125 bola frekvencia. Glasgowské je 14, fotoreakcia korneálny v poriadku. Tlakovo je 90/50 momentálne. Tak, máme komplikáciu. Žilná linka, čo ešte? Co pak se stalo? Co máme, břicho? Áno. Palo? Z ničeho nic vás začalo bolet břicho? Takhle jste si lehnul do této polohy sám teďkon? Áno. Tak já vám sundám tu přilbu, ano. Áno. Už vás pomoct? Pojďte sem. Jasné. Tak. Vyšetři břicho, já si povím. Jo. Dobrý. To je ono. Tahem, pořád. Co vás trápí nejvíc? Břicho? Výborně. Břicho? Dobrý. Výborně. Dobrý. S nabaťovou krční límec je. Dobre nasadený. Kapilárny návrat viac ako 2 sekundy. Arteria radiális. Arteria radiális 121. Tenhle je červený a červeno-žlutý, jo? Dobrý. Dýchá se dobře? Pokiaľ je tá komunikácia správna, tak ako je to v našom radiokomunikačnom poriadku a dodržiavajú ho, tak majú za to plný počet bodov. Cezar 900. Jo, jako tohle dva. Ústřední poranění dětiny brušnej, do nemocnice 15 km. Urgen 1, tu Cezar 900, rozumela príjem. Prijazdové odjazdové trasy sú v pohode. Ďakujeme, konec. Ukončil skôr, ako som sa stačila ozvať. Mali by počkať na odozvu, kým sa ozvem, že som rozumela, ale nemajú teraz potvrdené, či áno, alebo nie, on to ukončil. Saturácia 98. Hlava, poklepem. Pové hranice tam bolí tiež dobré? To je všetko v poriadku. To je všetko v poriadku, hej? Lepší to může být vždycky. Uvidíme. Kdybychom dělali znova tady ten případ, tak bychom ho asi dělali pořád stejně. Je to podle toho, jak jsme naučení, jak bychom dělali standardně, tak nic bychom asi neměnili. Dostali sme hlásenie, že mužovi prišlo zlé, rybárovi a ťažko sa mu dýcha, zatiaľ viac nevieme. Niekto je v nebezpečenstve pri pretekoch aut a iný si dokáže skomplikovať život aj na rybačke. V úvodzovkách hrdinami tohto prípadu sú dvaja rybári. Ide o to, aby posádky zistili, že sa potápali a že sa potápali tým nesprávnym spôsobom a nedodržali pravidla pri vynáraní sa. Čo sa stalo? Tam je zlé. A čo sa mu stalo? Neviem, ťažko sa mu začalo dýchať, tak neviem, asi je to pol hodiny dozadu. Troška sa vysypala, úplne neviem, čo sa s ním deje, ťažko sa mu dýcha. Tak zle mu je. Akože spadol sa vysypal, či sa obsypal? Má tam bruchu, ja neviem, proste ja nie som doktor, vy ste tu na to, preto som vás aj volal. Som doktorov, nevadí, zavolám. Tak ja som úplne lajek oproti vám. A kde je ten kolega? Tu je v stane. Dobrý deň, pán Havaš, tak vás poznáme, čo sa deje, pane? Všetko vás svrbí. Čo vás všetko svrbí? Postaráte sa o ňo? Ukážte, môžeme pozrieť, no. Dáme tlak, pulsatúrka. Správnym postupom by malo byť vyšetrenie pacienta a zistenie, že jedna strana pľúc je nefunkčná. A čo ste jedol? Čo môžeme povedať? Jedol ste niečo? Ryby sme robili, ryby na maslo. Ste grilovali? No jasné, už sme tretí deň. Toto sme polovili, to čo sme... A to aké ryby ste jedli? Pozrieme. Kapre, vynikajúce. Zrenický. Otvorte oči veľké, výborné. Zrenice? Pomôžete mu? Izokorické. Vyplastie jazyk? Neopuchnutý? Nie. Boli vás na hrudi? Ste vravel? Na hrudníku boli, hej? Kedy začalo bolieť na hrudi? Asi pred pol hodinou. Dobre, ukážte to, pán. Tá bolesť na hrudi začala pri nejakom... pri nejakej namáhe alebo pri niečom? Nie, ak sme vystúpili z vody, tá potom sa hodiny. Vystúpili z vody, boli ste na rybo, áno? Dobre, ten pálec si necháme na... Alkohol nebol? 110 na 70. Bol, čo asi sme popili. Ten pálec si necháme tak, dobre? 4,5 deci sme popili, tam nejaké pivečko. Glykemia? 6,5. 6,5. Natočíme 12 vodové EKG. Žracia. Milá od vás. 12 vodové EKG. To je 25 posun? Ste na niečo alergický? Na nič. Beriete nejaké lieky? Nie. A na čo všetko sa liečite? Zvracia? Na nič. V rodine niekto niečo? Otec, matka, na čo sa liečili?
A fajčíte? No srdce, sem tam. To začervenanie máte odkedy? Ako dlho? Ja som vyšiel z vody, pol hodiny to môže byť. Pol hodiny. A nejaká voda nie je kontaminovaná odpadom? Veď ryby z nej už jeme 2 dní, takže nie je náhodou v pohode, kačičky tu plavú. Hnačky nie sú? Ne, len zvraciate. Dezinfikujeme pravidelne. Napína na zvracanie. Dáme kyslíček, dobre? Prietok. 4 litre. A tá bolesť neprestáva na hrudi? Nitromín pod jazyk, jeden strek. Neviem, ťažko sa mi dýcha. Pol hodinku sa mi ťažšie dýcha. Naozaj sme vyšli z tej vody. Mali si podľa môjho názoru v prvom rade obzrieť to okolie a zistiť tú prvotnú situáciu, že o čo vlastne išlo. Surové suši. A vy nemáte? Žiadne ťažkosti. Totálne sme to zjedli. A nejaká omáčka k tomu nebola, nič. Neviem, že sme vyšli z vody vtedy, tu začala to katastrofa. Pozerám, okolie. Čo nenájdem. Pravý? To sú 2 kyslíkové fľaše. Ja som sa rýchlo vynoril. On sa splašil. To je kompletná potapačka. On sa splašil a zrazu rýchlo vyplával. Asi mi dochádzal už kyslík v fľaši. Máme 2-týždňový kurz. A to ste boli s kyslíkovou fľašou normálne, hej? Rýchle vynorenie sa z vody. Približne asi tak... Diagnóza. Ťažšie sa mu dýcha. 10 litrov zvýšime kyslík. Saturácia sa nemení? Saturáciu máte 81. 81. No. Tie pľúca v podstate už kolabovali a pacientovi sa dýchalo stále horšie a horšie, ale to smerovanie v podstate pacienta bolo dobré. Transport za monitoringu vitálnych funkcií v sediacej polohe alebo v polosede. Vrtuľník máme k dispozícii. Máte k dispozícii. Tak by som si zavolala vrtuľník a transportovala by som pacienta do C-čka s hyperbarickou komorou, D-čka s hyperbarickou komorou. Pre takú tú dokonalú situáciu bolo potrebné ešte urobiť to, aby ten hrudník vlastne bol pichnutý v úvodzovkách, aby sa tam robila tá funkcia toho hrudníka, aby naozaj pľúca boli funkčné. Aj centrum Košíc volá o pomoc a vonkoncom nejde o jednoduchú úlohu. Posádky preverí z praktických vedomostí a takisto z fyzickej zdatnosti. KPR je stav najvyššieho ohrozenia. Úloha Urban je založená na resuscitácii, rozšírenej resuscitácii, to znamená kompresie hrudníka, dýchanie, zaistenie dýchacích ciest, používanie adrenalínu, amiodaronu, elektrických výbojov pri komorovej fibrilácii. Nejde o živého figuranta. Hrudník jedného človeka by nápor toľkých posádok asi nevydržal. Dobrý záchranári, sme tu, dobrý deň, prajem, čo sa vlastne stalo? Mali sme ísť na kontrolné vyšetrenia a manželi, tu sme boli v banke a my Áno, áno. Nemá hmatný puls, nedýcha. Zaujímavé je ďalej aj sledovať, ako sa posádky vysporadúvajú s tým, že vlastne laik, náhodný okolo idúci, robí kompresie hrudníka pred príchodom záchrannej služby a len veľmi málo posádok využije tohto laika, aby resuscitoval ďalej a vlastne majú 2 ruky navyše k dispozícii. Tu je rytmus. Máte komorovú fibriláciu. Áno, hej, jasná vec. Nabíja. Priložte elektrody, keď máte nabitý prístroj. Majú klikom. Oznámim na krajské operačné stredisko, že tu na mieste, kde už telefonicky asistovali, vedia adresu, treba RLP poslať. Dobre, príde vám RLPčka za 15 minút. Dobre, zatiaľ resuscitujeme. Dobre, frekvencia. 10 za minútu. Dobre, dýchanie máte zabezpečené, máte voľné. Preberám, priprav na žilový prístup, môžeme. Užíva nejaké lieky. Áno, užíva, ale ja neviem, na spameň mám aj to napísané. Tu sú lieky. Analýza. Druhýkrát pretrvalá komorová fibrilácia, doporučuje prístroj výboj. Odstúpime, kontrolujeme, dáme výboj. Nabité výboj podaný. Dobre, pokračujeme v KPR. Na tejto situácii je príčina zastavenia krvného obehu, teda ťažký pokles hladiny draslíka v krvi, neriešiteľný na mieste. Najjednoduchšie je napojiť infúznu. Dobre, infúzia tečie. Dobre, preberám.
Čakáme do ďalších 2 minút na ďalšiu analýzu. Buďte taká dobrá odstúpiť od pacienta. Ďakujem veľmi pekne. Alergie sa vyskytne na nejaké liečiva? Dobre. Máme ďalšie 2 minúty, dáme analýzu. Dáme vývoj, podáme 2 ampulky Kodaronu, 300 mg, áno. Za tým dáme preplach a podáme ďalej 1 mg atropínu bolus. Za tým, adrenalín, prepáčte, mám aj fúky. Atropín sa nepoužíva už dlho, hej. Samozrejme. Dávam preplach, tečie, infúzia tečie. Určite každá posádka je v strese, na niektorej je to vidieť menej, na niektorej viac alebo na niektorých členoch, lebo je to v podstate stres, pretože sme síce zvyknutí pracovať na verejnosti a pod dohľadom verejnosti, ale tá verejnosť nevždy rozumie našim postupom. Zatiaľ, kým kolega stláča, prezriem telo, či náhodou nejaké traumatické poranenia sa nevyskytuje. Nejaký výtok, zdutí, nosný, jazyk není pohryzený, to ste... Dobre. Počas našej resuscitácie k zlepšeniu stavu nedošlo, takže sme sa rozhodli využiť tzv. Lukas, prístroj, pomocou ktorého sme vonkajšie kompresie srdca prevádzali a takto sme mohli sa venovať kompletne aj druhotnému vyšetreniu pacienta. Niečo sa nezmenilo? Pred mesiacom mu lekárka menila nejaký roztok, ja neviem, ja som správu ani čítala. No už máme asystóliu. Asystólia, takže pokračujeme. Dobre, takže máme na ventilátore. Pripravíme pacienta k transportu, ho preložiť na nosidlo a sledovali, aby sa nezalomila chladíka vratová, ventilátor, sledovali stav počas transportu, kontinuálny monitoring. Dobre, ďakujem pekne. Záverečná diagnóza. Komorová fibrilácia na základe roznatu vnútorného prostredia. No a čo konkrétne rozvrat, čo by sa to týkalo? Kálium. A čo, hyper? Hypokaliémia by som ako špecifikovala túto diagnózu. Nakoniec, keď sme zrátali body, tak sme boli veľmi prekvapení, pretože získali najviac bodov zo všetkých doterajších posádok. Takže na prvý pohľad nepôsobili najlepším dojmom, ale spravili ešte aj o niečo viac ako predchádzajúce posádky. Poslednou dennou úlohou bola znovu malá záľudnosť, ale pre unavené posádky zrejme vítaná. Dobrý deň, poprosila by som vaše meno. Takže vašou úlohou na tomto mieste bude odstrániť cudzie teleso z dýchacích ciest pomocou hejmlitového manévra. Základný chvat nemohol ani tých najunavenejších prekvapiť. To však bola tak povediac len prvá tretina zadania. Tou druhou bol už náročnejší test. Samostatne pre záchranárov, pre vodičov a pre lekárov. Aj tu sa získavali cenné body. Možno 2 otázočky, tam boli nové dopravné značky, s ktorými, keďže vyhlášku neštudujem každý deň, tak som musel sa zamyslieť, že čo to je. Dalo sa to. Záverečnú tretinu by však privítali asi pri každom zásahu. Konzumáciu už ale nik nestopuje ani nehodnotí. Časťaci si to veľmi pochvaľujú. V rámci celej úlohy je tu aj trošku relaxu. Občerstvenie pred nočnými etapami ale padne mimoriadne vhod. Máme za sebou 3 okruhy, sme pred nočnou etapou, ale nevieme, čo prinesie, ako sám život. Ani to, ale tešíme sa. Máme za sebou 9 úloh, ale na tie nočné sa tešíme, budú niečím iné. Takže také niečo nové pre nás. Nočná služba je špecifická takmer v každom povolaní. Pre záchranný systém obzvlášť. Tma je komplikáciou samou o sebe, ale v nočných hodinách prípady často sťažuje u pacientov alkohol, agresivita i nebezpečné okolie v miestach zásahov. Na posádky súťaže Záchrana 2013 čakajú v noci ešte 3 úlohy. Ani teraz nevedia aké, ale sú pripravení napriek extrémnej únave zvládnuť čokoľvek.
Už len názov prvej úlohy napovedá, že spomínané komplikácie môžu byť koncentrované práve na tomto mieste. Zostaňte zatiaľ vo vozidle. Úloha vám začína plynúť, ako náhle vystúpite z vozidla. Jedná sa o to, že na poľovníckej chate je otec s dcerou, ktorí išli na polovačku, stratili rúbsak, boli smední a namiesto vody, ktorú nenašli, užili pár bobul neznámych, ktoré si mysleli, že sú čučoriedky. Dobrý večer. Dobrý večer, ste nás volali. Vy ste lekár? Ja som doktor. Poďte. No. Poďte za mnou. Môžem? Poďte, lebo my chceme pacienta vidieť. Pani kolegyňa, chcem s vami porozprávať. Hej, nemáme čas, pacienta máme. A poďte po ceste, veď... Ale ja vám to nepoviem po ceste, ja potrebujem s vami porozprávať, pani kolegyňa. Keď pacientovi je zle, viete, nemôžeme sa tu zdržiavať. Počúvajte ma. On furt tak ako fernet si dá. Koľko vy po fernetu? To vám povedia, lebo ja som prišiel. Oni boli totižto na polovačke, rozumiete? A ja som prišiel tu len tak. Pánu, Instazi! Vyžen psa! Vyžením. Ideš! Je tam taká menšia zrada, ktorá vo výjazdoch v Slovenskej republike není to taký častý a typický výjazd. Jedná sa o otravu ľulkovcom, ktorá nie je až tak bežná. Tá rastlina, čo tam máte, to nie sú borievky určite. Nič, žiadny úraz nemá. Koľko ste pojedli, hej? Koľko? 15? 15 mohlo. Dobre. A odpadok? Vyzerá to na nejakú otravu. Nezranil sa nikdy na poľovačke? Nič. Boli vás niečo teraz? Ešte počkať. Nie, teraz nie. A potom? Možno potom, hej. Kedy? V podstate sa cieľa nemusia pýtať, či ten pacient niečo požil okrem alkoholu, a pokiaľ sa dopracujú k informácii, že požil bobule, tak sú na správnej ceste k správnej diagnóze. Potom je už len otázka, či rozpoznajú, o akú bobulku ide. Poďte. Na liečenie by sa nedalo? Počkajte. Chvíľočku, kľudne. Že sa otrávil durmánom. Toto fakt není úplne bežný prípad intoxikácie, ako není veľa prípadov zaznamenaných ani na Slovensku. Viac sa popisuje tejto otravy v Čechách, ale agresivita pri intoxikáciách je úplne bežná. Môžem toxikologicky kontaktovať? Chcem sa opýtať, máme pacienta, ktorý pôjdol pravdepodobne neznámu látku. Ale neveľno! Čo máme robiť s tým a aká je liečba? Zvažovali by ste o karboserbe? Tak dali by sme, hej. Keď výplach už nemá zmysel po 8 hodinách, takže aspoň karbosorb určite by sme to dali. Uvažujete o nejakých antidotách? Áno. Aj by ste vás niečo napadlo spontánne? Alebo potrebujete nápovedu? Chceli by sme nápovedu. Áno, konzultácia toxikologického vlastne. Áno, dobre. 98, 145 akcia. Tlak 170 na 105. Doktor obvodný. Kľúčom k úspechu bolo okrem správneho určenia zdroja otravy aj zvládnutie celej situácie, agresívneho pacienta, jeho céry i zmeteného obvodného lekára. S tým všetkým sa stretávajú posádky aj v skutočnosti. Hovoríte, že nemočil už dlho? Kakál, uhodíte. Aj na to, že nemočil. Smerovanie pacienta? Smerovanie pacienta, interné oddelenie. Dobre, dáme diagnózu. Štandardné chovanie. Dáme intoxikáciu. Absolútne, vieš. Ja budem tu pri tebe, dobre? Ty tu buď, hej. Vieš. A tu máš kocku cukru. Dobre. Zdieť. Dobre. Často aj využívame asistenciu polície pri týchto zásahoch vzhľadom k tomu, že prioritou je bezpečnosť posádky. Máme. Všetko. Ďakujeme. Tak keby sme išli ešte raz, tak asi by som sa poradila ohľadom tej rastlinky, že čo to bolo, lebo nebola som si istá, tak som si tipla. Ja som si myslela, že to je durman. A bol to ľuľkovec. Takže to bola zásadná chyba. V rýchlom slede sa posádky museli presunúť k miestnemu lekárnikovi. Takže ide o lekárnika, ktorý pracuje s liekmi, liepí minulky na liečivá. Pritom mu príde zle, potom vlastne po tom prípade mu je
Zle, je dezorientovaný, hej. Zvyšok vám poviem hore. Čas sa vám začína počítať hore. Pomôcky bereme? Nie, nie. V podstate táto úloha je zameraná na farmakologickú problematiku, čiže problematika liečiv, ktoré sa používajú jednak v záchrannej službe, ale jednak sú to aj liečiva, s ktorými sa záchranári a lekári stretávajú doma u pacienta. Niektoré posádky sa na toto stanovište dostali až nad ránom a tak priraďovanie liečiv k diagnózam a k tomu ešte správne určenie nežiadúcich účinkov bolo mimoriadne náročné. Zadanie sa nám zdalo složité, zvlášť k pokročilé noční hodine. Už to nepálilo tak, jak přes den asi. Takže vaša úloha spočíva v tom, že si zoberiete ľubovoľnú bielú kartu, prečítate si indíciu a priradíte ju následne k červenej prislúchajúcej karte. Takto urobíte so všetkými bielými kartami, potom si zoberiete ľubovoľnú modrú kartu, takisto ju priložíte potom nad červenú prislúchajúcu kartu. Máte na úlohu 15 minút. Karty môžete počas celej úlohy preradiť a pokiaľ ukončíte úlohu skôr, tak máte nejaké vody na vec. Takže začína vám čas. Najprv priradíte bielú kartu a priradíte červenú. Ale najprv si priradíte biele karty, potom si priradíte... A to běžně v terénu až tak neřešíme. Toto jsou spíš teoretické věci, co se tu museli řešit. Žiadna posádka zatiaľ nemá úlohu 100%. 5-ka druhá fáza zla, 6-ka druhá fáza zla, 9-ka prvá fáza. Táto úloha nás dosť zaskočila. Sme počítali trošku s inou. A ako sa už stalo tradíciou, čerešničkou na torte je vždy jedna mimoriadne náročná nočná úloha. Na východe organizátori nezaváhali. Úloha na tomto stanovišti je o resuscitácii novorodenca, o vzkriesení novorodenca by sa dalo povedať, o kontrole mamičky, čiže rodičky a o zvládnutí tých okolitých všetkých ľudí toho komparzu. Poď, hej! Najdeme to, neboj. Určite je zaujímavé byť figurantom. Je to skúsenosť a zaujímavé pre mojich spolužiakov, ktorí chcú byť záchranármi. A je to určite pre nás zaujímavé z toho hľadiska, že vieme postup práce a určite vieme, ako sa máme chovať, keď je niekto agresívny. Čo sa stalo? Poprosím vás, okrem manžela, všetkých von. Okrem manžela, všetkých von. Vás to prekvapuje, že tu som bola zašľávať. Pošlo, poď, a oni máš úlohu môžem označiť ako štandardný pôrod v rómskej osade, kde nám chýba smrad, viac toho entuziazmu toho náboja, takže ešte to stále nebolo také reálne, ale už sa to blížilo. Kontrolujem dieťa, kontrolujem, či dýcha. Čo mne reve to Čo sa to tu? 10 minút tu máš dýchlo. Cianóza tam je pri na pohľad nejaký tlačík, teplo a podobne. Pulzy. 48. Dobre, resuscitujeme dieťa, zahajujem resuscitáciu s tým, že začínam úvodnými dýchmi a 1 až 3 sekundy zadržím na rozpínanie plus. Musia postupovať presne podľa určitého štandardu. To je štandard resuscitácie z roku 2010. Predýchávam dieťa, položím pod hlavičku, vložím niečo, neurobím záklon, ale takéto vlastne robím 3 vdychy s tým, že podržím na 2-3 sekundy. Narodilo sa, čo mne reve vecko, keď sa narodilo? Prosím, mi sa vo vecko nereve, ja mám co s ním je. Zakriem, to znamená, že termofóliu zabalím a hlavne hlavu. To znamená, že urobím úvodné vdychy, po ktorých 80% novorodencov resuscitácií fázu odchodí a zistujem stav pacienta. Chceme urobiť, ja si myslím, že takú atmosféru, aby to zažili tak, že sú v reáli a majú možnosť sa stretnúť s tým, že jednoducho nevedia, ako majú reagovať. Otecko bol síce rušivý element, ale myslím, že v reále je rušivejším elementom. Ešte by potreboval pridať na agresivite.
keď budeš na nás kričať, tak mu nepomôžeme. Však on rieši celý život, že on dobre, zvládneme to obidvaja, nebudeš kričať. Potom si dáme slivovicu doma. Ty ma pozrieš, dobre? 3, raz, 2, 3, No tam idem hale, pomáhaj! Frekvenciou 130, raz, 2, 3. Vypni frekvenciou dýchania 30 za minútu, raz, 2, 3, vypni. Rýchlejšie, raz, 2, 3. Volám Kosku, poprosím RZP posádku, nech mi sem pošlu kvôli matke. Raz, 2, 3, dýchaj. Máme z vody, raz, 2, 3, dýchaj. Áno, máme napojený, tu máme kyslíkovú fľašu. Takže ostávame len dýchať. Áno, aj v takýchto podmienkach a pri podobných prípadoch musia záchranári dennodenne pracovať. A niekedy je to ešte zložitejšie. Sleduje, teraz už dýchať netreba. Určite by nás zachránili, určite boli privetiví, ale čo sa mi nepáčilo, že so mnou nekomunikovali viac a ma viac neinformovali. Máte nejaké ťažkosti? Jaké ťažkosti? Koľkýkrát rodím? Ona je v pohode. Koľkýkrát rodím, táto Ona je v pohode, jaké ťažkosti? Toto je piaté. Čiže je vonku, zavesená je takže je vonku, takže kontrolujem celistvosť Však pacientky. toto je piata, keď nepocítam toto, co sebe si vidíš, ako neviem, kde je sever, čo ty sa opýtaš. 5. dieťa mladej mamičky je tak na svete. Živé a podľa všetkého aj zdravé. My odchádzame na novorodenickú výsku, RZPčka berie pacientku. Vyzerá, že v tomto prípade sa nám podarilo zachrániť obidvoch pacientov. Čas 10:00. 38 stotín. Mnohí si možno povedia, veď to bolo len fingované. Nik pri úlohách naozaj netrpel ani nezomieral. Ale ktorýkoľvek záchranár potvrdí, že pod dohľadom kolegov, rozhodcov, figurantov i bežných okoloidúcich sú zásahy na podobných súťažiach niekedy náročnejšie ako tie skutočné. Súťaž posádok RLP a RZP je na konci, ale podujatie záchrana stále trvá. Do boja idú teraz operátori v rámci ich premiérovej celoslovenskej súťaže na takomto fóre. Dobrý deň, záchranná služba. Už tú hlavu v záklone? Dobre? Tiesňová linka, dobrý deň. Pani staršia, mladšia. Tiesňová linka záchrannej zdravotnej služby, dovolal som sa k Balajovým. Prebrala sa alebo je stále v bezvedomí? Nadýchnite sa a dvakrát vdýchnete. 8 rozdielných, zaujímavých a náročných prípadov dokonale preverí schopnosť prispieť k záchrane človeka tých, ktorí na to majú len sluchátko a spojenie so zvyškom záchranného systému. Je to vlastne prvá historická profesionálna súťaž operátorov záchrannej zdravotnej služby. Prosím vás, pošlite mi rýchlu záchranku. Pani, kam je potrebné poslať záchranku? Adresu vás poprosím. Komenského 52 Košice. To v komplexnosti a vrcholnosti, teda naozaj toto je jedinečná súťaž, si myslím. Ešte takáto tu nebola. Čo sa tam stalo? Viete čo, vychádzali sme von a odpadla tu taká pani a má veľmi opuchnuté nohy a také veľké brúško, prosím vás. Ja som sa ju snažila aj zachytiť, ale sa mi to nepodarilo. No, jedna z najnáročnejších úloh bude súťažná úloha s názvom 2 v 1, kde podstatou úlohy bude inštruovať po telefóne volajúceho a začať oživovať tehotnú ženu. Čiže myslieť na to, že to nie je len jedna osoba, ale je tam už aj dieťatko. Ona by mohla byť aj tehotná? Áno, môže byť, no ale neviem to ja posúdiť, viete, no také je to zvláštne, také špicaté, no ťažko povedať. No. Situácie sú postavené takým spôsobom, aby jednoducho boli také ako v bežnej praxi. Čiže s takýmito situáciami sa stretnú každý deň, teda sa môžu stretnúť v každý reálny deň. Ale záchranka už prosím vás na ceste, poslali ste vrtulník. Pani, všetko... Záchranka je tu nedaleko, viete, oni tam sídlia, ja viem, kde sú, to za chvíľu... Rozumiem vám, teraz toto necháme, to nechajte na nás, my budeme pomáhať tejto pani, robíme všetko, aby sme... Kľaknite si k tejto pani k boku, podvihnite jej bradu. Treba rozlíšiť emóciu od skutočnosti, jasnačka, ale veľmi sa to podobá skutočnosti. Ste ochotná dávať jej masáž? Poďte, pôjdeme, ja vám budem radiť, pomôžeme jej na kľakni. Skúsme tak, že ma nebudete prerušovať, ja vám budem robiť. Áno. Už vám doniesli nejakú krabičku?
také tam napísané, je tam, neviem, čo to je. Ten, kto vám to doniesol, musí ten defibrilátor vedieť obsluhovať. Pani, skúsime zatiaľ tejto pani dávať masáž, stále je modrá. Dcera je v akom stave? Nepreberá sa stále? Nie, nepreberá sa. Nie. A dýcha? Áno, dýcha si, dýcha. Posádka je na ceste, len počkajte do príchodu posádky, dobre? A nechajte ju v tejto polohe, sledujte dýchanie. Pokiaľ by sa niečo zmenilo do príchodu posádky, zavolajte nám na 155, povieme vám, čo robiť. Úlohy sú vlastne aké bežné robíme, len vlastne v týchto priestoroch a s týmto zaťažením a tak ďalej je to dosť náročné. 24, 25, 26, 27... Dobre, ste dobrá. Otvorte tento defibrilátor, vyberte odtiaľ elektrody, tie nám pomôžu pri tejto práci. Elektrika, ja sa bojím elektriky. Pani, nemusíte sa bať. Nebojte sa, sú tam dve elektrody, ktoré sú bezpečné, zatiaľ nezapínajte. Kolegyňa, ktorá teda robila tú figurantku, bola výborná. Bolo to úplne ako reálny hovor. Nebojte sa, pani, ste výborná, skúsme zvládnuť túto situáciu, plač nám nepomôže, ale perfektne to zvládate. Čo vám vyhodnocuje? Počúvajte, čo vám hovorí defibrilátor. Čo vám hovorí? On vám bude hovoriť, čo robí. Čo máte urobiť? Áno, takže čo má robiť? Čo vám hovorí? Teraz sa tam zatlačilo, také svetielko tam svieti, také to vyzerá ako... Čo vám hovorí? Ako blesk, že mám stlačiť, že výboj. Tak, odstúpiť všetci od toho aj vy a stlačte šok. Výboj, robte to. Dajú nám hodilo tu pacient. Výborne, ideme ďalej dávať masáž. Dobre. Dnes sme zachránili 2 ľudské životy. Má by si to každý človek aspoň raz zažiť na vlastnej koži, aby vedel v skutočnosti, o čom to je. Nie operačné stredisko, ale ľudia, aby to vedeli sami dať pomoc. Aby vedeli, čo to je pre tých operátorov. Sú tu operátori z celej Slovenskej republiky, čiže z 8 operačných stredísk záchrannej zdravotnej služby, takže máme tu zastrešené celé Slovensko. Jeden operátor a jeden tím sa tak premiérovo stane poprvýkrát držiteľom prestížneho ocenenia. V takejto konkurencii to ale nie je nič jednoduché. Prvýkrát spoznáme operátora roka 2013 a ja sám absolútne netuším, kto ním bude. Pred takmer 48 hodinami sa po prvýkrát stretli všetci zainteresovaní do záchrany 2013. Komisia rozhodcov a organizačný tím práve v týchto chvíľach vyhodnotili posledné výsledky. Oni už vedia, kto úspel a kto bude zisťovať, kde spravil chyby. Prvá historická národná súťaž operátorov má prvých laureátov. Medzi jednotlivcami si bronz odniesol Tomáš Melech. Druhé miesto získala Jana Ráce-Toulalová a historický premiérový titul Operátor roka získala Milada Vojčiniaková z Krajského operačného strediska záchrannej zdravotnej služby Žilina. Ceny si rozdelili aj kolektívy. Tretie miesto putuje na Kosku do Trnavy, druhý skončili Žilinčania a prvenstvo zaslúžene patrí tímu operátorov z Trenčína. Domáca interná súťaž košickej záchranky Modrá hviezda priniesla radosť z 3. miesta posádke číslo 3 Gabriele Domikovej a Tiborovi Kulčárovi. Len o 8 bodov ich predstihli kolegovia zo 6. tímu Ján Breza a Peter Lukáč. Minimálne na rok sa však prvenstvom budú môcť pochváliť Mária Tkáčiková a Jozef Bojčík z posádky Modrá hviezda košickej záchranky číslo 2. Európske hlavné mesto kultúry 2013 však môže tlieskať všetkým záchranárskym posádkam. V kategórii rýchlej zdravotnej pomoci môžu byť hrdí na týmy Falku. Tretie miesto získali Martinčania Michal Herle a Marek Sitár a striebro patrí taktiež posádke so Sokolom v znaku Michalovi Ilavskému a Borisovi Lackovičovi z Ľubovne a Sabinova. Titul však Slovákom medzi posádkami bez lekára tento rok uchmatli západní susedia z Boskovíc, Petr Chlup a Jan Antonín Barbořík. Ostrý boj však zviedli aj posádky s lekárom, kde zisk titulu znamená právo a povinnosť usporiadať nasledujúci ročník záchrany.
Českí záchranári bodovali aj v tejto kategórii. Víťazi spred 2 rokov RLP Benešov si tentokrát odnášajú medaily s bronzovým leskom. Menovite Pavol Kačenga, Adam Svoboda a Rudolf Kotek. O 75 bodov viac získali ich kolegovia z Hradca Králové, Jiří Nový, Dana Bejrová a Milan Jakubec. Titul však ostáva doma. Po 3 rokoch sa vracia pod najmenšie veľhory sveta. Horskí záchranári z Vysokých Tatier Ladislav Kotrus, Marián Červienka a Ján Kušnirák dominovali s výrazným náskokom a právom im patrí titul najlepšej RLP posádky v rámci záchrany 2013. Všetci ale získali jedno. Náročné úlohy im jedinečným spôsobom vrili nezmazateľne do pamäte to, čo určite využijú vo svojej praxi vo chvíľach, keď skutočne pôjde o život. A ak aj počas ostatných 2 dní niekde spravili chybu, všetci si môžu byť istí, že nič také sa počas ich služby nestane. Práve to je jedným z hlavných dôvodov, prečo sú súťaže ako záchrana neoddeliteľnou súčasťou profesijného života záchranárov.